Edukačná úloha s číslami trocha inak. Štvorcová sieť. Z krabičky si vyberieme kartičky s číslami, premiešame ich, dieťaťu prichystáme štvorčekový papier a dieťa si náhodne vyberie jedno číslo. Úlohou dieťaťa je vyfarbiť v štvorčekovej sieti toľko štvorcov, koľko určuje číslo uvedené na edukačnej kartičke. V tomto prípade je to číslo 6. V prípade, že dieťa potrebuje pomôcť s určením kvantitatívnej hodnoty čísla, môžeme mu ponúknuť básničku, ktorá sa nachádza na zadnej strane edukačnej kartičky, plus pomocné otázky k jednotlivým číslam. Napríklad k číslu 6. Koľko má včela nôh? Na záver vyfarbovania môže dieťa vždy pod každý štĺpec štvorcovej siete zapísať aj počet vyfarbených štvorcov. Táto edukačná úloha je zameraná na rozpoznávanie písanej formy čísla a následné spojenie čísla s jeho kvantitatívnou hodnotou.